Ahojte, tak tu som aj s predĺženým Lexusom. Je to Ericsko v L-kovej verzii, čo je vlastne dôvod na ďalšie testovanie, pretože klasické Ericsko ste už videli. A zároveň je to auto, ktoré mám veľmi rád. Teraz dosiahlo 5-metrovú dĺžku karosérie, ale ten rázvorček je taký pod 2,8 metra, ale zároveň Ericsko je asi môj najobľúbenejší Lexus. Tak teda po RCF-ku a podobných driftovacích mašinách. Ale z tých klasických Lexusov je Ericsko u mňa nezmazateľne zapísané. Spomínam si na časy, keď prišla na trh druhá generácia, toto je štvrtá. Išiel som ju testovať, mal to byť môj prvý Lexus. Bol som v Bratislave, zalamovali sme smečku automobilovú prílohu. Čevelová nervózna, Ježo nervózny, mne volala Katka, že kde som, no ešte som v Bratislave, ešte som si ani auto nevyzdvihol. A kým prídem hore na Beňuš, to akože ešte chvíľočku potrvá. A myslel som si vtedy, že mám veľa starostí, to mesto normálne takto na mňa pulzovalo, ako toto tu v Brezne. Jednoducho samý hluk a taký stres. Ten bratislavský, ktorý si aj sami vyrábate. Čiže samonasieracia fáza, ja som išiel do nejakej testovačky, navyše SUVčko, nejaký hybrid, no bol som z toho akože znechutený, lebo nebol to bavoráčik. A tak som akože otvoril, nastúpil a spoznal som svet Lexus, do ktorého vás dnes zoberiem. Je to špecifický svet Lexusu, rovnako ako design, pretože celkovo Lexusy sú špecifické, ale dúfam, že pri dnešnom teste aspoň trošičku so mnou precítite, čo je to svet Lexus. Prvá vec, ktorú okrem výborného nastupovania a dobre chránených prahov cítite, je ticho. Jednoducho sadnete si do Lexusu a už ten prvý pocit je parádny. Môže to dokumentovať aj chod spúšťania okna. Do detailu urobené, uhladené. Jednoducho sadnete si sem a máte v péčku. Potom si dáte R-ko a môžete cúvať. Áno, aj kamerové systémy sú tu, aj výstraha pred prichádzajúcim autom odzadu alebo chodcami. Akurát tie kamery treba čistiť, ale to je v podstate neduch všetkých aut tohto druhu alebo vybavených takýmito kamerami. V niektorých prípadoch sa nahodí aj spaľovací 6-valcový benzínový motor 3,5. Niekedy idete len na elektriku, ale čo je hlavné, neriešite. Jednoducho, sám som si teraz zvykol za ten týždeň tak sadnúť a pohodlne jazdiť. A keď nie je v záťahu elektrika, čo sú iba tie také minimálne prípady, tak počúvam v pozadí 6-valec. Taký klasický, ako vtedy v Ericsku. A čo sa mi páči, aj je to také minimalistické vyhotovenie. Pripomína to trošku taký štýl japonských aut z 90. rokov. Všetko pekne prepracované, napríklad budíky jednoduché, optitrónové. A majú v sebe také čaro, že ani v noci nejak nepleštia do očí. Aj cez deň sú veľmi príjemné, viditeľné na slnku. Ďalšia vec, volant. Možno ste sa pozastavili, prečo kritizujem tie M-kové hrubé volanty ako klobásy. Pre mňa sú štandardy dobré tie, ktoré sú prevzaté z motoršportu. A v motoršporte nemáte nikde hrubé volanty. To sú tenké priemery, väčšinou valcový. Ak je niečo tvarované, ale vždy je to tenké, aby ste mali pohodlne a bezpečne volant v rukách. A tu je to dobre urobené aj v tom, že nechcete to držať za to pekné drevo, ale za kožu. A tým pádom to držíte tam, kde to treba držať. Čiže ten kokpit na mňa pôsobí pokojom. Je tu dobrý výhľad do strán. No a ešte tuto úplne, že vychytávka parádna. Zdalo by sa vám, že tá plechovica s kávou je utopená dole. Tak to si ju zdvihnem a už ju potom chytím do ruky. Všetko chválim, ale jednu vec musím trošku skritizovať. Ovládanie cez touchpad. Ako nie je to tak zlé ako v LSK, ale neviem si na to úplne zvyknúť. Možno je to spôsob, ako povedať motoristovi, počúvaj, tak toto ovládaj, keď zastavíš. A nešťukaj do toho. Tieto LED svetlá s adaptívnou funkciou AHS slušne svietia a pekne reagujú na protiidúce autá. Nikto oproti nebliká a to je asi najhlavnejšia vizitka. A takto RXL-ko vyzerá s dennými svetlami.
Kým v interiéri vládne tvarová klasika, hrany vonkajšieho dizajnu sú ostré jak čepele. A presne toto sú tie rýchlosti okolo 50-60, zapnutý EV režim, čiže vlastne trošku aj ušporím a je to krásne tiché. A stačí len tak brnk, poplyne a v pozadí je 6-valcový benzínový motor. Inak principiálne som nemenil jazdné režimy. Stále to mám v tom normále. Ako mi neprišlo nejak zázračnejšie v spotrebe a ten Sport Plus, akurát sa mi tu zmení otáčkomer, že mám. Mám taký akože pekný otáčkomer, ale on si aj tak lieta nejak po svojom. Dá sa tu aj podraďovať. Ale nič z tých vychytávok som nejak nebral. Dokonca stále bežný režim. Pretože 313 koní hybridnej sústavy je dostačujúce na to, aby som predbiehal, ale že úplne dynamicky. A teraz počujem ten 6-valec a nie je tam v podstate také nejaké to extrémne hybridné zavíjanie. Je to paráda. Ja sa úplne z toho teším, že si môžem takto jazdiť. No, má to niečo do seba. A dobré je aj to, že úplne hmatom si viem vypnúť udržiavanie v jazdnom pruhu. Smerovky by mohli byť trošku hlasnejšie. Je to taká úplne tichá verzia Škodovky 120-ky. Tam bol tak, ale tu je to také jemnolinké. Možno by naozaj tie smerovky mohli byť hlasnejšie. No a pri Lexuse si musíte zvyknúť, že keď vám zasvieti rezerva, tak dojazd vám ukáže 30 km. Ale tam ešte rezervy je. Ojojoj. A myslím, že nechodím často tankovať, tak primerane. Jaj, už to skoro bolo. Rásťo, do Lexusa diesel. Ale je v tom istá symbolika. Lexus s RX-kom, keď prišiel do kategórie SUV, tak zlomila si prvýkrát tú vec, že v takomto aute nemusí byť diesel. A že vlastne benzín môže mať dieselovú spotrebu vďaka hybridnej technológii. A to sa v princípe deje aj dnes, pretože máme tu 313 konských síl benzínovo-elektrických, ale benzín a 313 koní. Keď máte diesel s tým výkonom, tak tiež budete jazdiť aj za 8-9 litrov nafty. No a tu jazdíte za 8-9 litrov benzínu. Na našom okruhu 7,7, v meste na okruhu 8 a celkovo, keď sa tak trošku ponáhľate, 10. Akože ja by som mal asi s tým 10, moja Katka 7,5. Takže asi takto je. Na toto si tankujem do môjho traktoríka. A inak takto. Lexus by mohol už v rámci luxusnej kategórie robiť tie bezuzáverové hrdlá nádrže, aby sa to robilo lenže pink, lebo panička chce mať čisté ruky. Predĺženú verziu RX 450 HL s pohonom všetkých kolies si vo verzii Comfort jednoducho nekúpite, lebo začína až v druhom stupni vybavenia Executive. Predĺžená verzia stojí o 2000 eur viac ako základná. Čiže L-ko ide od 75 500 a táto nabúchaná verzia Luxury stojí s metalízou 87 000 eur. Aj na cenu a výbavu má Lexus svoj vlastný pohľad, úplne odlišný od nemeckého. Máte 3-4 stupne vybavenia a čau. Zbytočne nešpekulujete, zvolíte si farbu, priplatíte za metalízu záruku alebo strešné okno. A teraz odpoveď na otázku, či zvoliť predĺžené L-ko viazané na 2 stupne vybavenia. Ak nepotrebujete F-Sport verziu, čo asi pri tomto Lexuse nie, tak aj áno. Ako uvidíte vo videu, výhodou vôbec nie sú sedadlá v treťom rade, ale skôr miesto v druhom rade a využiteľnosť po sklopení sedadiel. Tak, a teraz si tipnite, čo má na RX L-ku v tomto prípade baví asi najviac. Je to taký spoločný menovateľ všetkých Lexusov v istej výbave.
a možno ste si dali niekedy otázku. Who is Mark Levinson? To je kamarát, ktorý nám prináša úžasnú audiosústavu do Lexusov. A kým v tých ostatných, to teraz začína byť také diskutabilné, v Erikse, ja neviem, či je to tou hmotou, ale je to urobené úžasne. Dostávam sa úplne do inej galaxie, do tranzu. Áno, mám rád hlasnú hudbu v aute, užívam si to, ale toto je jeden špeciálny prípad, kedy si cestujem a naozaj nesiem sa niekde v hudobnom vesmíre. A možno je to dané tým, že je tá hudba akoby sprítomnená presne na tomto mieste. A zároveň je to vec, ktorú vám ja nemám ako ukázať. Kríženie náprav, vidíte, koleso sa točí, vyšiel, nevyšiel, toto sa takto otvára, rád to ukazujem. No ale čo s Mark Levinsonom? Jeden to pozerá na tablete, druhý na televízore a každý má nejaké to svoje chrastítko, nejaké audio. Tak skúsim opísať, aké sú tie pocity. Mimo som tak išiel, počúvam si hudbu, prišli na rad Fool's Garden a Lemon Tree a zrazu ten tanier. A ja idem, že odchytil som nohy, že či nemám sklenice pod chodidlami. Tak je prítomný ten zvuk. A mám rád aj možno staré elány, alebo skrátka skladby, kde sú parádne kopáky. Ja mám normálne pocit, že to je tu. Že cítim tú blanu, cítim ten vzduch, ako to tu otriasa, no normálne. To je pocit zvuku, ako sa patrí. No a vychutnávam si tu špeciálne jednu pesničku, ktorá trasí nielen zo zemou, ale aj so mnou. Nekonečne milovaná, tak tú zem so mnou trias, neprestávaj. Zem netrás moje duše, zdravý rozum mi ušiel, keď ráno zvoníš na perách. Pán Richter sveje sami, už pozná moje stavy, keď nový muž sa zjaví v mojom sne. Taram, tap, tam. No a pochopiteľne kvalita reprodukovanej hudby závisí aj od zdroja. To znamená, že nie všetko, čo máte naťahané v mobilnom telefóne, je kvalitné, môže to byť rôzne skomprimované. A to je dôvod, prečo Mark Levinson ponúka aj CDčko. Pretože je to veľký rozdiel počúvať nejakú vysypanú MP3-ku a CDčko. To som si overil. Takže ak chcete mať ten vrcholný zážitok, tak treba občas použiť aj CD. Ale hudba je len súčasťou toho Lexusovského sveta, toho zážitku, ktorý prežívate. Druhou časťou je podvozok. Ja viem, cesta na lúčky je už opravená a už ma to nebaví, tady je to lietať po jamách 130, ale aj keby tu tie jamy boli, tak si idem takto s Lexusom. Pretože ten vonkajší svet sa ma netýka a keď ste vo svete Lexus, tak ani tie klimatické náhle zmeny vám nemusia robiť vrásky na čele. Ešte pred chvíľočkou bolo slnko. Potom som sa mliagal v blate a zrazu a už je sneh. A teraz pozerám, že čím ďalej, tým pôjdeme asi do väčšieho snehu. No a to je asi aj presný účel tejto štvorkolky. Nie je to štvorkolka, ktorá vás má vyprovokovať, ja tuto nepôjdem cez to esíčko, ale vybehnem na medzičku, prekrižím. Nie. Ja v Lexuse sa plavím krajinou a dúfam, že keď nejaká tá prekážka náhodou príde a sneh bude na ceste, takže neskončím ako s predokolkou.
No už by mohli prísť ďalšie voľby, aby sa ten asfalt potiahol ďalej. A tu sú normálne regulárne jamy. Bum, bum, bum. To je fakt dobré. Čiže stále ostávam vo svete Lexus, aj keď sa asfalt dobrý zmenil na asfalt zlý. No a teraz sa asfalt zlý mení na dobrú štrkovú cestu, zasneženú. Tichučko. Hybrid. Ostávam opäť v svojom svete a uvidím, dokedy mi bude fungovať. No a relatívne dobrú, štrkovú, vypluhovanú cestu vystriedala nevypluhovaná, je tu len stopa od motorky a cesta s veľkými nerovnosťami. Teda ideme do horšieho. Samozrejme, vo svete Lexus platia isté pravidlá, obiť konárik, ale to zásadné pravidlo štvorkoliek Lexus je, aby boli kolesá na zemi. Čiže vyhýbať sa možno tomu prekríženiu a skôr využívať na tomto mydlovom snehu ten kontinuálny záťah. Ja som išiel asi veľmi pomaly, takže už je tu niečo, čo ma trošku vytrhlo z toho pokojného sveta, lebo sneh je mydlový. Rozbehnúť. No porušil som pravidlo. No... že som išiel príliš pomaly na Lexus. Jednoducho treba ho aj trošku držať pod krkom a toto musím pomaličky prejsť. Tak uvidím, či sa tu teraz pohnem. Lebo nechcel som do toho vletieť, no bola to veľká nerovnosť. Netreba v tom svete Lexus sa nechať tak učičíkať, že úplne nepridávať. Treba držať momentum do kopca. To je zásada. Ale neviem, či mi to pomôže tu hore. Dávam tam Sport Plus a vypínam trakčnú kontrolu, aby ma to nebrzdilo smerom do kopca. Bo očakávam, že to bude trošku aj na ten plyn. Ale ty drž ten sneh. Nesmieš teraz ubrať Lexus, lebo tu keď chytím sánky, tak to nerozchodím do dola. Opla, opla, dobre. No, tak toto bol, priatelia, asi výrazný rozdiel. Už som videl tú brezu vo dverách, pekne profilom vytlačenú. Ako vidíte, že ten povrch je úplne zlý, úplne. Dobre, a ešte skúsim tam dať ako keby to manuálne radenie. Tak, a skúsim tomu pribiť. Opla, no je to šmikľavé. No a potom tuto, tu je taký výjazd hore, tu bude možno aj... Ale to je japonské safety first toto. Ani že mrk, nič, ani kúsok šmiku, nič. Ale tak som hore, no. No, tak Prahy sú čistúčké, blato je zachytené na lište, to je všetko v poriadku. Fú, ale to je fujavica, to ja nemusím ani zvuk z databanky dorábať, lebo vo svete Lexus je ticho. Ale aby ste neupadli do šoku, že vonku je hluk sveta, tak je tu pískanie nevypnutých svetiel. Ja neviem, ako je to možné, že v roku 2020 ešte pískajú zapnuté svetla. To je strašné. No a L-kový Lexus, aby sme urobili všetko tak, ako má byť, je dlhší. To L-ko znamená, že tento previs je dlhší, že toto okno je trošku strmšie, nie je také ako v kupe. Tým pádom bude aj väčší batožinový priestor, keď sa otvorí, ale viete ako svet Lexusu? Všetko pomalý. Pokoji. Ináč, čo musím pochváliť, tak je ovládanie klimatizácie pre zadné sedadlá. To znamená, hoci priestor je vzadu stiesnenejší, tak netrpí tým, že by tu nebolo dostatok vzduchu. To je dobré. No a aj na toto musím počkať. Takto vytiahnem sedadlá v treťom rade. Ale pohyb je to parádny, musíte uznať. Keby sa mu niečo nevidelo, ale myslím, že už je to všetko dokončené. Vytiahnem opierku a toto je, ako viete, ten Google Mail, že keď si v poslednej chvíli rozmyslíte, že ste ešte niečo nestihli, ešte odošlete, ešte je čas. OK, no a poďme k takej najväčšej zmene, ktorá sa tu udiala, a to je vlastne možnosť sedieť v Lexuse RX v treťom rade sedadiel. Takže takto. Poznáte moje dlhanské nohy,
tak tie možnosti tu sedenia nie sú také veľké. Možno tá moja Monička, no ale či by musela mať autosedačku, no tak není to na sedenie v treťom rade, ako možno pre nejaké malé dítko, ale nie je. Ale, čo je dobré, a to aj oproti iným luxusným konkurentom, že môžete si nastavovať sklon operadla v pomerne veľkom rozsahu. A v pomerne veľkom rozsahu, 16,5 cm, si nastavíte to sedenie vzadu na nohy. Čiže L ako long je taká, by som povedal, prezidentská kombinácia sedenia vzadu. Dokonca aj ten sedák mne ako vyhovuje. Čiže najmä kvôli miestu na zadných sedadlách by vás ten long mohol zaujímať. No a samozrejme zaujímavý aj tým, že sa zatvoríte do sveta Lexus. Keď zatvorím dvere, vy ma počuť budete. Ale ja už nepočujem, čo sa deje vonku, lebo prenikám do sveta Lexus. Do sveta, v ktorom luxus nepozostáva z nejakého počtu prvkov vybavenia. Do sveta, v ktorom nie je okrem dizajnu asi nič výstredné. Do sveta, v ktorom sa aj z nervózneho človeka stane pokojný vodič. Toto je asi jediný šmik, ktorý sa dá z RX 450 HL urobiť. Inak sa na snehu nezabavíte ani milimeter. Ale predstavte si, že pri tomto Lexuse mi to nechýba. Jednoducho viem, že to tam nie je, nečakám, nehľadám. Dúfam, že som vám podhalil moje vnímanie sveta Lexusu, ktorý nestojí na mačovskom krížení náprav. Ale ak chcete predsa vidieť snehové harakiri, tak predlženú verziu videa nájdete na garážovskom Patreone. Dovidenia na budúce.